Rastislav Pavelka je chemik. Ježišmária. Toto je to povolanie, ktoré sme mali hádať. Tak ale keď to uhadol... Boli ste taký kúsok, len ste od toho odišli. Mali by ste to hneď v úvode. Ty mám, si od toho odišiel. Mám právnika, ten mi to vedel uhrať. Čo to vlastne bolo? To je tabuľka, ktorou sa riadi. To je jasné, úplne jasné, samozrejme. To si nás doplietol. On sa ňou neriadi. Milé vedenie televízie, joj. Joj. Vymente, pozrite si, prosím, túto epizódu inkognito.